Čo pre nás znamenajú domovy? Čo pre ne znamenáme my? Čo z nich robí nás? A čo sme my? Kde je doma? A kedy to je? Odkedy? Na ako dlho? Kto všetko má doma? Kto nie? Čo pre nás znamenajú domovy? Čo pre ne znamenáme my? Čo z nich robí nás? A čo sme my? Kde je doma? A kedy to je? Odkedy? Na ako dlho? Kto všetko má doma? A kto nie? Čo pre nás znamenajú domovy? Čo pre ne znamenáme my? Čo z nich robí nás? A čo sme my? A vlastne kde je doma? A kedy to je? Odkedy? Všetko má doma.